Svoju. Dedo, klič dedo. Dedo, klič dedo. Jak je galerka, ten... Míšo. Pečovka. Nejaké domy, no ja viem. Už po nožku si ide. Už budeš mať uhlíky. Hej. Ja mám rád také tenko. Danuška, ty nedržíš nad ohníkom a ani nepečieš. Hej, ona sa ti to vôbec nerobí. Nerobí sa. Musíš dať bližšie. Tu si oprú. Tak. Sa odbilo? Hej. Nie, ale teraz keď prepukneš... Šup, kde je tá lopta? Kopni dedovi. Čup. Oj, bumbac. Vstávame. Utekaj pre loptu. Utekaj pre loptu. Dedovi. Hop. Dedo kopne. Čúpi to. Dada, pozor. Aj, chyť loptu. Dedo! Tu je lopta. Paľko, tam je za tebou. Buď. Dobre, ja si idem oddychnúť, hej. Už si unavené. Jej, máme tuto! Druhú máme. Pobrali. Hej, Lauška! Zabrali a chcem aj tu. Aj ty utekáš pre loptu. Choď utekaj. Ocko, daj mi loptu. No poď, my budeme tak doma. Kopni mi. No určite, a my ju zobereš. Šup, výborne, Paľko. Výborne. Na Julka buchneme. Šup. Aj Paľko. Napaď. Babi. Prosím. Danuška, chod do čik-čiku s touto loptou. Tak, babka, aj Paľko si dá. Pozri, detko, vidíš? Pozri. Tak. No ale tak to budeš mať ťažké. Ty kohu? Šup. Ty. Šup. Výborne. Dedo!